Podcast Rádia Vlna. Hity rokov 80-tych s Flebom. Dvojici Daryl Hall and John Oates sa podarila nevídala vec. Vydali totiž single a napriek tomu, že išlo o beloštských interpretov, vyhrali americký R&B rebríček. R&B hitparáda, predtým známa ako Soul Chart, bola špeciálna hitparáda prakticky výhradne afroamerických interpretov, ktorí tradične nahrávali soulové, respektíve R&B pesničky. V roku 1980 tabu v tejto hitparáde nabúrali Queen s nahrávkou Another One Bites the Dust. Ani nie o dva roky, opäť sa na vrcholi hitparády dostali dvaja belosi, Daryl Hall a John Oates. O nahrávke I Can Go For That Daryl Hall povedal: Sadol som si ku klávesám Korg, ktoré tam len tak náhodou ležali. Začal som hrať basovú linku a všetko mi to prichádzalo úplne intuitívne, z hora. Čistá improvizácia. Tak ako bolo v tom čase dobrým zvykom, zvukový inžinier zapol magnetofón a začal to, čo hrám, nahrávať. Bolo to od neho veľmi rozumné, lebo z pravidla hneď zabudnem na to, čo som zahral. Asi za 10 minút bola pesnička hotová. Na druhý deň moja vtedajšia priateľka Sara napísala text a hit bol na svete. Už som spomínal, že Michael Jackson pri stretnutí s Darylom Hallom priznal, že inšpiráciu k piesni Billie Jean nachádzala aj v nahrávke I Can't Go For That. Toto je ten song.
Rozpoviem vám príbeh za hitom Human Nature v podaní Michaela Jacksona. Quincy Jones počas nahrávania albumu Thriller často volal Steve'ovi Porcarovi zo skupiny Toto, aby mu dodal nahrávky vhodné na Michaelov album. Porcaro práve dokončieval hit Afrika pre svoju kapelu Toto. Mal však tam rozrobenú jednu pieseň, ktorá ešte nebola dokončená, len sa v nej opakovalo prečo, teda why, ta-ra-ta-ta-ta-ta-ta. Porcaro nemal práve voľnú magnetofónovú kazetu a tak na jednu stranu magnetofónovej kazety nahral déma potenciálnych piesní pre album Thriller. Quincy Jones k udalosti povedal: žiadna z tých piesní, ktoré mi dodal, ma neoslovila. Ale keď dohrala kazeta, tak môj magnetofón mal funkciu automatický spätný chod. A tak začala hrať druhá strana kazety. A tam som počul nahrávku, kde sa len opakovalo why. A hneď mi naskočila husia koža. Bol som ohromený melódiou tej nedokončenej pesničky. Hneď volal Porcarovi, aby to dokončil. V zápäti oslovil textára menom John Battis, ktorý napísal všetky hity pre Carpenters, ale napísal aj hity pre Madonu, Whitney Houston a iných umelcov. A na svete bol hit Human Nature. Ten je súčasťou geniálneho hudobného klenotu s názvom Thriller a znie takto. Reaching out
rokov 80-tých s Flebom. Monika Stucci je talianska speváčka populárna v 80-tých rokoch ako predstaviteľka žánru Italo Disco. Objavili ju ako 20-ročnú a hneď jej producent navrhol, aby si zmenila meno. Všetci tí Taliani si v 80-tých rokoch menili mena na anglické, lebo usúdili, že sa tak lepšie zaradia do anglosaského hudobného trhu. A tak už pod pseudonymom Valerie Dore vydala pieseň s názvom The Night a pesničke sa darilo v európskych hitparádach. V druhej polovici 80-tych rokov sa jej nepodarilo nadviazať na úspech a tak Valerie Dore v 90-tych rokoch sa rozhodla odísť z hudobného biznesu. Aktuálne žije v Toskánsku, stala sa obchodničkou so starožitnosťami. Špecializuje sa na vzácne starožitné železné postele, ktoré Valerie Dore starostlivo reštauruje s ohľadom na pôvodné vlastnosti spracovania, patina, malby, zlátenie a podobne. Taktiež otvorila prosperujúcu galériu talianského umenia v srdci Milána, mesta, kde sa vrátila žiť. Poďme si zahrať jej single The Night, toto je Valerie Dore. Silvia Slivová študovala na konzervatóriu, ale má aj vysokú školu ekonomickú. A tak keď sa rozhodla skončiť s ospevom, a to najmä preto, že mala zdravotný problém s hlasivkami, tak sa vo veku zhruba 40 rokov rozhodla naplno venovať ekonomickým veciam. Úspešne pôsobí v tomto odvetví dodnes. V jednom rozhovore si Silvia zaspomínala, že mala od detstva veľmi zvučný hlas a preto nemohla spievať v zbore, lebo jednoducho všetkých prekričala a bolo ju najviac počuť. My si ju budeme vždy pamätať podľa hitu, ktorý napísal Vašo Patejdla, volá sa Nemožná. Hladnej hrude hliny, ľúbim tvoj.
Počúvate hity rokov 80. s Flebom.